Je pre mňa veľmi zaujímavé to poznanie, ako žijú prírodní ľudia na našej planete. Ja som poznal ľudí v amazonskom pralese, konskom pralese, ale aj pralese na Novej Gvineji. A je zaujímavé, že aj to oblečenie, aj tie chyšky, aj tie kamenné sekery mali vlastne všetci rovnaké. Hoci ich oddelujú oceány. Čo majú ešte spoločné v týchto kmeňoch, že oni nezhromažďujú nič. Všetko nájdu v tom pralese, všetko nájdu v tej prírode. Keď je zdravý prales, oni nepotrebujú nič vlastniť, oni nepotrebujú nič v tej chalúbke mať. A naozaj, keď vôjdete aj do ich kyšky, tam nič není. Možno nájdete kožu, na ktorej spia a to je všetko. Keď niečo potrebujú, zajdu do pralesa ako do chladničky.